Yesu. Ale ešte nás čaká nejaké veľa pohodinky spoločného času a ja verím, že s nami ostanete vo veľkom počte až do samotného finále, kedy spoznáme najkrajšieho psa v dnešnej výstavy. Ladies and gentlemen, it's the third day of this weekend and let's begin with our final competition for the very last day. But we still have some hours to spend together and I really believe that we will be together and really big amount to see who is going to receive Best in Show title today. Prvú súťaž veľmi celý národných planier na posúdi náš host z Maďarska. The very first competition today that we national meet is going to be judged by our guest from Hungary. Dámy a páni, ladies and gentlemen, Mr. Laszlo Medos. Budeme mať možnosť vidieť predstaviteľov plemena Slovenský čuvač. Toto plemeno patrí do prvej skupiny Medzinárodnej kinologickej federácie, kam sa radí aj československý vlčiak, ktorý po niečo väčšom počte nastupuje do záverečného kruhu práve v tejto chvíli. Vidieť budeme mať možnosť aj slovenských dvojkovských stavačov. A po jeho predstaviteľovi aj spomená slovenský kopov a satranský durič. Zatiaľ by som poprosila všetkých finalistov súťaže Junior Handling, aby sa dostavili do prípravného kruhu, čiže finalistov aj prvej, aj druhej vekovej kategórie. While Mr. Edoš Lasko is going to choose three best dogs within our national breeds, I would like to ask all finalists of Junior Handling competition of both categories to get ready in our pre-ring. Sledujeme naše národné plemená. Slovensko sa môže výšiť 5 národnými plemenami, z ktorých 4 sú uznané Medzinárodnou kinologickou federáciou a jedno nie. Práve tatranský durič, ktorý do užšieho výberu bol vybraný ako prvý, je plemeno neuznané, čiže jeho štandard ešte nie je uznaný Medzinárodnou kinologickou federáciou. Slovenský kopov je zaradený do FC skupiny číslo 6, čiže medzi duriče Arbiare. Slovenský hrubozrstný stavač, tento štandard nájdeme medzi stavačmi, čiže v 7. skupine FCI. No a Slovensko sa môže výšiť až dvoma plemenami v FCI skupine číslo 1 medzi volčiarskými a pastierskými psami. Je to československý volčiar a slovenský čuvač. Je to jedinice uvedené individuálno posúdení a na základe jeho si pán rozhodca vyberie troch najkrajších jedincov. After individual judging of our 5 finalists, Mr. Judge will choose 3 of them who are going to stay on our podium.
ešte bolo spoločné prevedenie v pohybe a samozrejme náš veľký potlesk, toto sú naše národné klenoty, ktorými sa ideologi môžeme píšiť. Dvaja jedinci musia záverečný kruh opustiť, keďže stupeň víťazov je pripravený pre tri jedince. Lúčime sa so slovenským Kokobom a i tatranským Duričom. Poprosíme opustiť záverečný kruh na opačnej strane. Ďakujeme. Plamenami si odniesie slovenský čuvač. Na mieste číslo 2 bude stáť slovenský hrubosrstý stavač a víťazom sa stáva československý vlčiak.
sú to hlavy vystavovateľia v veku do 15 rokov a ukončených 13. Tretie miesto, americký šachovčenský derier. Miesto číslo 2, skrda odnáša dáma, tá, ktorá nám dnes predviedla dalmatinského psa a víťazstvo sa stáva maďarská maternka s Mišonom.
je pre nami ďalšia súťaž, a to súťaž o najkrajší pár a posúdňami pani rozhodkynia z Českej republiky. To bez kapuje svoje kvíčať pani orkestrom do Čech republiky Mrs. Jandová Ježina. A nastupuje nám stredozemský ovčiar Marcel, anglický pokršanie jacarný, anglický pokršanie čierny, Beagle, francúzsky Bichon, nemecký Schwyz Mali. Možno sa vám na prvý pohľad zdá, že máme množstvo súťažiacich v tejto súťaži, avšak prihlásiť do páru nie je úplne jednoduché, pretože na to, aby mohli majiteľia súťažiť v takejto súťaži, obidva jedince museli byť na dnešnú výstavu prihlásení, musia byť samozrejme rovnakého plemena, rovnakého veľkostného či barevného rázu, musia byť opačného pohlavia. A veľmi dôležitá podmienka je, aby obidva jedince boli vo vlastníctve rovnakého majiteľa, eventuálne majiteľov. Čiže musí byť 100% zhoda. Okrem toho je samozrejme veľmi dôležité, aby bola zachovaná i kvalita jedincov, a to už tu posuduje pani rozhodkynia. Splnené podmienky máme postupujúci stredoazijskí občiaci, Bibli a francúzskí Bichoni. So starými sa rozlúčime, ale samozrejme veľmi pekne ďakujeme za účasť v tejto súťaži. Prípravnom kruhu sa nám už doradujú mladší dorastenci, ktorí získali známku Verejný Mladý Marina a titul Bez Majorplaty mohú byť, čiže najkrajší mladší dorastenec. A sledujeme pár plemena stredoazijský ovčiak plemeno, ktoré je zaradené do druhej skupiny medzinárodnej kinologickej federácie. Záverečný druh patrí v tejto chvíli plemenu Beagle. Štandard tohto plemena nájdeme v FCI skupine číslo 6. Medzi Duričmi a Parkujami. A francúzsky Bichon je plemeno, ktoré je medzi spoločenskými plemenami, čiže v 9. skupine FCI. A nastupujú najmladší dorastenci
Ivanka Dobra, Ivanski općina Novosrski, Ivanski Sašnjevski bez Newfoundland, Udel Veliki Čijeti, Dalmatinski bez Njemenski Bokser, Japonska Akita, Sibirski Husky, Njemenski Špizluči, Zlati Retriver, Australski Ovčar, Vipet, Posterijer Hladkosrsti, Osteopterijer, Njemenski Špic, Havanski Psi, Jazbeži, Lhostrsni Kraljići, Kavalijer Čaroštanje, a Šibaba, Lhostrsna. Tým pán rozhodca Dušan Pavlovič vyberie svoj ušný výber. Poprosíme do prípravného kruhu prihlásené chovateľské skupiny a zatiaľ vidíme postupovať nemeckú dobu modrú nemeckého boxera a kavalier King Charles Španiela. Vo svojej triede mladšieho dorastu, ale taktiež sa stali najkrajšími mladšími dorastnícami Plemena. Nemecká dobra, nemecký boxer a kavalier King Charles Španiel súťažia v bojku. Tretie miesto, nemecká dobra, druhé miesto. Prvé miesto, nemecký boxer a teda druhé miesto pre kavalier King Charles Španiela. Thank you.
show is going to be judged by our solo judge, Mr. Jaroslav Matyáš. Nastupuje nám Afgánský chrt, Německá doba modrá, Německá doba šprnitá, Kane Korzo, Ruský chrt Barzovi, Stredoazijský ovčiak, Novohulbanský pes, Bloodhound, Slovenský hrubozvrstný stáč, Jirský sever červený, Vajranský krátkosrstný stáč, Labrador Retriever, Nemecký boxer, Zlatý Retriever, Maďarská Vyšla, Austrálsky ovčiak, Dalmatinský pes, Malý nohy, Tichánsky ovčiak, Samojed, Americký samočinský teriér, Vipet, Čau Čau, Americký cocker španiel, Samočinský bulterier, Obsterier, Lakosky, Čínsky kochovaný pes, Herterier, Bretonský stáč, Sheltia, Miniatúrny bulterier, Anglický bulldog, Shih Tzu, Welsh Corgi, Jazbežík mladkostný štandardy, Jazbežík mladkostný trpaslíčí a francúzsky buldoček. Po titulu Best Veteran of the Breed, čiže najkrajší veterán plemena, aby sa dostavili do prípravného klubu, a taktiež už poprosíme i jedince, ktoré získali titul Best Honor of the Breed, aby sa dostavili do prípravného klubu taktiež. Afgánsky chrt, slovenský hrubosrstný stavač, nemecký boxer. K ním pribudol v tejto chvíli Čau Čau. Boxterier. Miniatúrny bulterier. To sa nejaké veľmi nádejné do miesta. Ešte z decembra je možné, že tu vidíme novopečených slovenských šampiónov šteniat. Jedným z nich je možno i afgánsky chrt. Slovenský hrubosrstný stavač. Boxer.
toto je šestica najkrajších dorastencov. Čau, čau. Druhé miesto miniatúrny bulterier. A víťazom sa stáva akátsky chrb.
pán rozhodca poblahoželá trom veteránom, ktorých si vybral. No a na tretie miesto my sme poprosili Roveského Ričbega. Druhým najkrajším veteránom sa dnes stáva Jazvečík a teda víťazom je Sibirský Husky. Maja a Andy Krieg nám budú prehať 10 minút do súťaže Best Junior Show.
Tým prvým je pán Zolta z Srbska. The first judge of two who are going to choose 10 finalists of Best Junior in show is our guest from Serbia, Mr. Milivoje Urošević. Pohlavanský ročiak, československý ročiak, sávolský ročiak, austrálsky ročiak, Briar, Border Collie, a veľškodný Pebrov. A to teda 2, 3 a 4. I really believe that following SCI Group of Juniors number 2, 3 and 4 are getting ready in the pre-ring. Postupie podhalanský ovčiak, ovčiak austrálsky a border collie. Zostatnými sa rozlúčime, blahoželáme titulu najkrajší mladý v plemene. A už máme rozhodnuté. Border collie tretie miesto, podhalanský ovčiak miesto číslo 2 a víťazí austrálsky ovčiak. Austrálsky silky terrier, Fox terrier, Kubos Stier,
Čekrasne odterie a bez highlight majterie. Poprosíme posledný krát jedince z 5. skupiny FCI, ktorí získali titul Best Junior of Breed, aby sa postavili do prípravného kruhu a zároveň poprosíme jedince s rovnakým titulom z FCI skupiny číslo 6, aby taktiež prišli do malým M2, do kruhu číslo 9, ktorý je teda prípravným kruhom. Ale pán rozhodca Milivoj Euroševič zatiaľ vybral tretie miesto, Jack Russell Terrier, miesto číslo 2, Kevin Blue Terrier, a teda zastupovať Terrier súťaže Best Junior in Show bude australský Silky Terrier. Thank you.
dove c'è la parte aerea di Bologna a Bugge Maggi. Possono scrivere ad un'altra notizia di Zoro, Carpia Sponzano, Genoa, Protestinze, la prossima parte a Vito. Zjedný pedáky som sa budeme musieť rozlúčiť, ale s ktorým to uvidíme. O malú chvíľu zatiaľ poprosíme, keďže 7. skupina je už pripravená, už aj predposudzovaná, poprosíme SA skupinu číslo 8, 9 a 10 mladých, aby sa dostavili do prípravného kruhu. SFCA group number 7 juniors is already prepared and prejudged in the green line. We would like to ask junior groups of FCI 8, 9 and 10 to get ready in the clearing. Poučíme sa s Bavorským Parmianom. Tretie miesto Beagle, miesto číslo 2 Rodesky Ličbe a výťazný Grandia Sponca Rando Genoa. Získať
získať titul Zajc, čiže čakateľstvo národného šampióna si mladí, a taktiež získať titul Best Junior Grand Prix, čiže najkrajší mladý znamená. Thank you.
Louisianský leopardní pes, ohoskorský pes, kontinentální bulldog, tatranský kurič, patrel terrier, polka zvetná a bíber jorkšír. Sledujeme jedince neuznaných plemien a ako som spomínala, v tých národných plemenách sú to jedince, ktorý štát ešte nie je uznaný Medzinárodnou ornitologickou federáciou, avšak niektoré členské krajiny môžu mať vyznamenanie a dokonca môžu získavať tituly na národného šampióna krásy. Slovensko je medzi týmito krajinami a jediné, teda čo neuznané plemená získať nemôžu, je čakateľstvo medzinárodného šampióna krásy. O úspech skupine neuznaných plemien bojuje patrel terrier, tatranský kurič a gorozovský bíber. Tretím najkrajším neuznaným plemenom je patrel terrier. Miesto číslo 2 si odniesie tatranský kurič a víťazom je plnohrstný bíber. Rezervného víťaza skupiny si z dnešnej výstavy odniesie Brada Taku.
Kolija, to znamená, že Briard je víťazom prvej skupiny FCI. Nemecký boxer.
započeli svoju karijeru, NFL karijeru. Thank you.
and Richie. Last but not least, as Richie, third place for smooth coping techno. Druhé miesto je zväčší, trpasličí, hrubosrstný a výťazný, ja zväčší, hrubosrstný, trpasličí. Yeah.
slovenský kohol. A veľký, tu pozme skrýpen, skýba svet. Dnes sa lúčime s pomenom Pojtevin a Rodesky Ričbek. A rozhodca Marian Konečný sa rozhodol následovne tretie miesto Mladhal. Druhé miesto Veľký hrubosrstný vedecký baset a dalmatinský pes je víťazom 6. skupiny FCI.
pozývam víťazov plenien, tejto učvajšovej skupiny, slovenský ľubosrstný stavač, český húzač, maďarský ľubosrstný stavač, nemecký krátkosrstný stavač, spinovej Italianom a maďarský krátkosrstný stavač. Americký kokr španiel, a teda výťazí Labrador Retriever.
siano più fame, ah, richiedono quindi che sia per esprimere e sei aprendo un prossimo e inizio come vorresti esprimere mai che lo inizio tu risisca l'espito best junior of group mi sa costa di vedo prima nel nostro gruppo o best junior of groups please come and prepare in the period. Alte skipsy, francuski bichon. Čínsky kopalák pes a budou veľký bielý. S ostatnými sa rozlúčime. Blahoželám. Poďakujeme Mopsovi a Pudlovi veľkému bielemu. Tretie miesto francúzsky bichon, druhé miesto maltézsky psík a víťazí čínsky chocolatný pes. Gracias.
Yeah.
essere iscritti al CISMO 6 e sei numero 6. Thank you.
posto z miejsca wać. Thank you.
Tretiu skupinu Lepaterie. Ja sveći, dobro se ti prepartiši, četvrta skupina. Skupina Špizova povodni planjer, Bazenđi. Za šestu skupinu nastupuje Talatinski bez. Njelevski kratko se stisavaš, skupina. Stavačov. Ako u osmi nastupuje Labradore River. Dživijakajmo pozdina Čitkevo, kontrolatajmo sam. Jazdečník, dlhosrstný, trpaslíčník, zvítězník.
víťazové dve skupiny číslo 4 a je to víťaz skupiny pána rozhodu. Otaka Rávodovša. Thank you.
Nintendo Libra and Brian. Niemiecki bokser. Lakeland Terrier. Jazvačí, kohosrstí, trpasličí. Basenčí. Dalmatinský pes. Nemecký krátkosrstý stavač. Labrador Retriever. Čínsky chocholatý pes. Verím, že sa uvidíme na ďalšej výstave.